že skončila sa jedna etapa vášho života. Bol to bezstarostný, to si spomeniete až po rokoch, naozaj šťastný život a tým pádom vlastne začína sa nová cesta a otvára sa kniha s novou kapitolou, ktorá sa nazýva Realita. Dominik Kňatek. A ako ročník ho vnímam ako veľmi silných odborníkov, veľmi kvalitných a zároveň aj veľmi silný ako ľudský. No a posledné, to sa mi najviac páčilo, nemôžem menovať, tomu sa to teraz stalo pri odpovedi, bol to Matej z MDŠ. Útorok bola taká väčšia prietrž mračie, ak si pamätáte, hromy blesky. On sadol na odpoveď a zablískalo sa. Tie blesky boli za ním, povedal jednu vetu, zahrmelo. Povedal druhú vetu, znova, asi 3-4 krát, že Maťo. No a najlepšie bolo na konci, niečo povedala zle, ale to bol taký rachot horšujúci. Tak vyvalili oči, on sa na nás díval, že prečo máme tie oči vyvalené a my sme sa dívali za ňou. Teda ja som čakal, že to tam bude do metra. Aj s týmto sme sa stretli na maturitných skúškach, ale určite vy ste zažili niečo lepšie. Ten najväčší oslavný výkrik bol, myslím, po maturitách jednej partie, keď skončili, to si pamätám. Jazero na more. A na tom mori vás čakajú aj pekné chvíle, ale aj ďalšie boje, takže myslím si, že by bolo také naozaj také vhodné, aby ste naozaj teraz si povedali v tomto živote, toto som dosiahol a dávam si novú metu a uvidím za nejakou novú vecou. Chcem dosiahnuť to. Majte cieľe v živote, lebo potom ten život sa bude tak naplniť, bude sa splniť a bude sa odbojovať. A všetkým prajem, verím, že sa tak šťastie budeme môcť stretať na tých stretnutiach exalierov a verím, že naozaj budete môcť ukázať tie plody možno svojho života. Toto som dosiahol, toto je moja rodina, toto sú moje deti, toto je život, ktorý Kiko, čo ťa tak rozosmialo? Čo tak rozsmialo, dneska asistent Imriška vypadá jak vaša košela. Jak autobusár rozsadky, takže Trenčín, študent poprosím. Super, a ako prežívaš posledné chvíle na tejto škole? Tak je mi tu trochu, veľmi teraz smutno za vami všetkými, ale tak ešte určite budem pozrieť, takže sa teším. A ako prežívaš posledné chvíle svojho života? Ja tak to neprežívam, pretože ja už teda ešte vtipky poznávam, vieš, že sa strieľate, takže to je v poriadku. Už sme 4 roky za sebou, takže bude to hádam fajn. Je strojcom svojho šťastia. Každý z nás, ako si vypracuje tú svoju cestičku života, tak sa bude mať. Ale nezabudnite na jedno. Celý život sa skladá z malých drobných radostí. A tešme sa z týchto malých drobných radostí. Už len to, že sa ráno prebudíme, že budeme mať blízko za seba svoju lásku, svoje deti, a vôbec rodinu ako takú. Emil Vujčák. Že je to šťastie je formalita, ale ten slovotvorný základ je o tom vyzrievaní. Myslím si, že niektorí skutočne vyzreli počas tých maturitných skúšok, počas toho možno nejakého aj toho napätia. Niektorí z toho aj až osiveli alebo zbeleli im vlasy od toho všetkého. A stávajú sa aj takéto veci, ale myslím si, že každý jeden z vás sa posunul trošku viac dopredu vo svojom živote, prekonal sa v niektorých možno aj takých činnostiach, ktoré musel zvládnuť a to je len dobré. Ešte video? Jano! Mali dopredu, veľký dozadu. Keď sa teraz odfotíme, tak potom sa presunieme do herny. Vy tam budete mať takú svoju časť, kde si zložíte veci. Videla som to krásne video, ktoré si natočil.
Môžeme? Usmievajte sa. Nachystáme sa. Dáme. Pripravím sa. Toto. Pripravíme sa. Hodíme. Sme sa k poslednej časti záverečných skúšok, aby sme teda to naše trojročné úsilie nejakým spôsobom spečetili a mohli ste vykročiť do života. Ja by som vám predstavil skúšobnú komisiu. Takže predsedom skúšobnej komisie bude pán inžinier Miroslav Dikán, zastupujúci triedny učiteľ pani inžinierka Beata Jurková, no a skúšajúci pani inžinierka Janka Fontíková, delegát a zástupca za SOPK bude pán inžinier Jozef Poláček a skúšajúci majster pán Miroslav Jurková. Na toto potrebujem fotku, že počítam Leora využívate. Ostrie. Čiže každý nástroj je vlastný. Čo je asistent? Oxiduje. Tak ako to dopadlo? Čak bombovo. Všetko, jak má byť, nabiflený a tak. Spokojný? No jasné, ja som vždy spokojný. A ako si mal otázku? Ťažkú. A to je? Striekanie plastov a okolo plastov takéto veci. Išiel zobrať svojec a išiel do tých manských dvor. Ako tam pásol tie ovce, zrazu ich pochytil slepé údlaje a hovorí, všetky ovce rozhodnú. Ale bolo toho, ja sa to nemôžem. Údlaj sa na to písne pozeral a povedal, no dobre, dám ti, ale už len 50 oviec a pôjdeš znova pásť, to mám posledných 10 oviec. Dám 10 oviec. Princ, vedomý si toho, čo má posledný srdec, naozaj sa tam je veľmi starý, bol pozorný, obozretný, bol taký starostlivý, staral sa. Ľudí sám zomrel ako tvojich povedných spokojných. Si ten istý a predsa nie si ten istý.
Našim absolventom, pre ktorých to všetko sme vlastne pripravili. V motte našej školy máme, že kráčame spoločne. Ako sa hovorí, veľa rečí nebýva bez hriechu, takže ja už som rozprával na svätej omši a to, čo som chcel možno aj tak k vám odkázať, možno k tomu exalivovstvu, tak vám povie iný. A ja možno by som asi len tak zdôraznil, milí chlapci, predovšetkým vám sa chcem prihovoriť, že to kráčame spoločne, to čo povedal pán zástupca Stano, tak je naozaj také skutočné a pravdivé, že naozaj nie len my sme sa snažili vás ovplyvniť, ale, a to verím, že môžem povedať aj za ostatných učiteľov, majstrov, vychovávateľov, že aj vy ste nás ovplyvnili a že každému jednému z nás zostanete v srdci. Na niekoho meno možno zabudnem, ale tá tvár, verím, že mi zostane až do konca. Verím, že to bude také vzájomné. A preto možno taká výzva, kedykoľvek budete mať nejakú cestu alebo niečo budete niekedy tak nejak tak zháňať, nezabudnite zabehnúť, pozdraviť, stretnúť sa, pospomínať. To si myslím, že je taká veľká výzva pre nás všetkých, aby sme na to, čo sme tak za tie 3 roky prežili, aby sme na to tak rýchlo tak nezabudli alebo neopustili to, nevypustili to zo svojich hlav. Možno sa tu vymenia ľudia, budú tu iní ľudia, ale bude tu stále to isté, také salesiánske, to, čo sa tak vytvára ako taká rodina. Ja verím, že sme sa tu tak zišli ako taká rodina, že sme aj tie 3 roky v dobrom aj v zlom takto ako rodina prežili. Tak chcem sa aj ja vám poďakovať a ja sa lúčim vlastne tiež, takže nielen vy odchádzate, ale myslím si, že aj vy a ja zostávame. A toto si myslím, že tak by malo tak zostať aj naďalej. Takže veľká vďaka aj vám, že ste aj vy nás ovplyvnili, a že aj vy nás meníte, pretože aj my sa máme stále čo meniť. A vždy tie stretnutia s vami boli vždycky pre nás takou veľkou výzvou. Takže vzájomné vďaka a držíme vám palce. Ďakujem za pozornosť. Vážený pán riaditeľ, pedagogický zbor, drahí spolužiaci, milí hostia. Nastal okamih, ktorý nám bude pripomínať našu mladosť. Čas prežitý na tejto škole a zároveň obdobie, ktorým sa prenesieme do mladosti. Pri tejto príležitosti sa chcem vrátiť do chvíle, keď sme sa prvýkrát vstúpili do tejto školy. Prišli nové a námahavejšie predmety s novými učiteľmi a učiteľkami. Úlohy sa zdali ťažšie, ale nakoniec sme ich vyriešili s úsmevom. Vďaka náročnej práci sme tu. Lúčime sa s časom presedených v laviciach a získavaním praktických zručností na praxi. Hovorím za všetkých tu prítomných bývalých tretiakov, že vyučovacie hodiny boli nasmerované k tomu, aby sme sa čo najviac naučili. No nie všetci sme boli na hodinách pozorní a usilovní. A tak stálo, že isté medzery predsa len niektorí majú. Náročný bol najmä tento ročník. Keď sme sa pripravovali na záverečné skúšky počas 3 rokov, každý z nás našiel cestičku, ktorú prechádzal z ročníka do ročníka. Ďakujeme vám za spoločné prežité akcie, ktoré sme nám dali strašne veľa do života, či ste boli s nami na autosalónoch, na stolárskych či múrarských výstavách. Ďakujeme rodičom a učiteľom, lebo spoločne nás dokázali naučiť to dôležité pre život, podporovali nás v našich aktivitách, tešili sa s nami z víťazstiev. 3 roky sme boli všetci spolu, preto je ťažké lúčiť sa. O pár hodín sa rozídeme rôznymi smermi, každý z nás sa ešte raz možno stretne. Verím, že príležitosť sa vždy nájde a my si nájdeme čas,
na toto stretnutie. Rok po roku odovzdávajú tretiaci svoje žlezlo druhákom, ktorí ani netušia, čo ich čaká. A tak žezlo plné očakávaní príjmajú. Teraz budú najstarší, najmúdrejší, vážení a obľúbení. Tak je čas, aby sme im ho konečne prenechali trón. Náš čas vypršal. Aj keď sme len bývali tretiaci, ktorí majú za sebou cestu školy, teraz sa patrí poďakovať vám, pani učitelia, pani učiteľky, majstri a vám, pán riaditeľ. Ďakujeme za vedomosti, ktoré ste nám dali a za trpezlivosť, ktorú ste k nám ukazovali. Ďakujeme za chvíle prežité so spolužiakmi, za nové priateľstvá. Viem, že tento okamih je neopakovateľný. A tak vám patrí za všetko ešte raz veľká vďaka. Hlavnou myšlienkou Exalievou je to, aby ste ostali v kontakte s nami a my s vami aj po tom, čo skončí našu školu. A mnohí z vás, možno, že už tu nikdy neprídete, ale budeme radi, keď čo najviac veľa sa tu vrátite. Exalievom sa stávate, už nimi ste, a čím ním aj budete v realite, to znamená, či to budete využívať, túto možnosť, to je len na vás. Čo to znamená pre vás? Pre vás neznamená nič, žiadne povinnosti, je to len príjemná vec, prísť sem, stretnúť sa s nami a pomáhať nám, možno, že pri nejakých aktivitách, tým, že tam na tom len prídete, vašou účasťou, byť možno s nami v takom aktívnom kontakte a reagovať na pozvania. To znamená, že keď vám príde nejaká pozvánka, nejakú akciu, stretnutie Exalievou, čo už bude o rok, v máji, tak budeme veľmi radi, keď prídete a udržíte si kontakt so školou, lebo je to možnosť ako rásť ďalej a ako ďalej sa stávať lepšími kresťanmi a statočnými občanmi a dobrými odborníkmi. Dúfam, že nimi už ste. Ďakujem. Ďakujem za slovo. Ďakujem za slovo, tých slov, tej ďaky. Už tu bolo veľa povedaných, tak by som sa chcel k ním pripojiť aj mene svojom, ale hlavne mene rodičov, o ktoré ste sa tu starali pod vedením tu na riaditeľa, pána Vilka, ktorý to tu riadil a organizoval vás, pedagogov, profesorov, vychovávateľov, inštruktorov. Nepoznám presne tú vašu organizačnú štruktúru, ako vás nazvať, ale ste to ľudia, za ktorými je kus práce, tak veľmi pekne vám za všetko ďakujeme. Ďakujem teda tu na pánovi riaditeľovi, že to tak dobre organizoval, riadil a neviem ako, že ste došli vy, študenti, do toho zdarného konca, splnili sa určite vaše sny a priania a vykročíte ďalej svojou cestou, či už ďalej budete študovať alebo pôjdete pracovať. Tak veľa vďaka hlavne tu na pánovi riaditeľovi.
Jozef, Pán s vami, nech vás a všetkých vašich drahých, nech žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Poďte v pokoji, chlapci. Držíme vám palce. A Žán, ty vieš pekne, ty si hudobník. Pekne Žán prečítaj. Ktorý Žán? Tvoji rodáci? Gúrali. Žilného. Co se do tego? Dobre, ak sme nachystaní, tak sa poučíme. Áno, tak ti treba. A máš to. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zdravá z Mária, Milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami. Svätý Peter a Pavol, Oroduj za nás. pokloníme sa krížu. V mene Božom. Toto by chcela byť taká moja rozlúčka s vami. Ja som si to aj trošku tak napísal. Veľmi ma oslovila tá prvá veta, čo si povedal, že Adam, kde si? Ja som si to zobral na seba, že Vilo, kde si? Tak ešte som v Žiline, ale už za chvíľočku budem v Bardejove. Ako sa hovorí, vôľa Ducha Svätého a našich predstavených ma vidia v Bardejove. No a pre mňa samotného je to také niečo, že my Salesiani to tak máme, že raz som tu, potom som tam. A asi to patrí tak k životu, že jedno oko plače a druhé sa raduje. Jedno oko plače skrz spomienky, ktoré teda mi tak zostanú z celého tohoto, čo som tu prežil, a druhé sa raduje, lebo bude niečo nové. Niečo nové, čo mi Pán Boh nachystal. Ja som si tak vždycky hovoril, nie, ty Salesiani hovoríš, neboj sa, keď ideš na nové miesto, tak Pán Boh ťa tam čaká, Pán Boh ťa tam chce a tak ďalej. A ja som si tak hovoril, čo? 3 roky vydržím aj v base, keby náhodou, hej? Ale to, čo ma tam čaká, nebude basa. Takže z jednej strany budem plakať za všetkými tými peknými vecami, ktoré som tu prežil, a z druhej strany sa aj teším, že prichádza niečo nové. A to niečo nové naozaj je vždycky taká veľká výzva. Aha, možno v tejto veci sa posunúť, alebo v tejto veci, tu už som to možno nevládal, už človek ide v tom stereotype a zrazu nejaká nová výzva. Takže asi takých tých 8 rokov som tu prežil a boli to naozaj, môžem povedať, veľmi krásne roky pre mňa. No a prispeli ste k tomu aj vy, aj vaši predchodcovia, aj všetci tí, ktorých som tu stretával. Dnes by som sa predovšetkým vám chcel, chlapci a dievčatá, tak prihovoriť. Čo som tu tak vnímal? Hej? Sa hovorí vo Svetom písme, že odchádzam síty životom. Že naplnilo ma to. A že som síty, tak to je aj vidieť z mojej postavy. Ale to chcem povedať, že odchádzam spokojný. Odchádzam taký, aj plný takej radosti z tých vecí, ktoré som tu mohol prežiť. Ako sa hovorí, keď som sa pýtal nejakých kamarátov, čo boli na vojne. No a čo, spomínaš si na tie veci? Lebo hovoril, niekedy ich tam šikanovali, bíli, robili im zlé, to bola, kedy si to, my nevieme, ale tí, ktorí sú starší, vedia, že keď bola mazácká vojna. Sa ho pýtam na konci, že a čo, jak na to spomínam? Že všetky tie škaredé veci som zabudol a pekné veci som si tak zapamätal z tej vojny. Posun. Prvý taký posun. Z decka chlap. Alebo z dievčaťa žena. Hej? Z decka chlap, víš, taký nejaký chlapček, nejaký čuč, a zrazu odchádzal ten absolvent, úplne taký chlap, možno už vedel, čo chce, ide do tej a tej firmy. To ja som tak žasol, že tento posun ja som tu mohol vnímať. Potom druhá taká vec, že napríklad z niečoho takého aj niekedy zlého, lebo treba povedať, že niekedy nie sme úplne najlepší, z niečoho zlého k takému niečomu dobrému. A to vám poviem, toto je najdôležitejšia vec, ktorú vám chcem odkázať, že to sú okamihy. Rozprávali sme sa na náboženstve o zle
potratom. A v okamihu jeden chlapec vtedy sa rozhodol, že to jeho dievča nepôjde na potrat. To je veľký posun. A keď mi to potom povedal, ja som žasol. To bola debata, ako keby tak z boku prišla. A to neprišla z boku, to Pán Boh viedol. Ale ten jeho posun. On nebol nejaký super veriaci človek, ten chlapec. Ale vedel, že život je veľký dar a netreba ho brať. Treba ho dávať ďalej. Takže to je taká veľmi, veľmi silná vec. Alebo zažil som niečo také, že pozerali sme jeden film na náboženstve a to bol Jakub Klamár. Nádherný film. Jeden chlapec, ktorý už bol na odchode, že končí, ide tam, ide sa túlať. Zrazu ten chlapec si povedal, zostanem, dorobím si to pekne, aj maturitu si dorobil a bol dokonca aj na vysokej škole, len potom sa už tak môj kontakt s ním tak stratil. Ale som si uvedomil, že ten chlapec v jednom okamihu a posunul sa. A potom tam boli aj iné posuny, že niekto naozaj už v tom veku už tak holdoval alkoholu a zrazu sa stretol s jedným človekom tu na škole a toho tak otočilo a posunulo, pretože s tým prestal. Tak tieto posuny boli pre mňa také najsilnejšie. Ako za toto ja privriem oči a vidím tie tváre tých chlapcov. A to je niečo, čo ma tak nasytilo veľmi, tak duchovne. No a potom ešte aj niečo také zlenivého usilovný. Zrazu ďalší posun. Chlapec, ktorý sem prišiel s minimálnou ambíciou, neúspel na jednej škole, neúspel na druhej škole a zrazu skončil druhý na celoslovenskej súťaži. Kde sa to nejak tak zlomilo, že si povedal, a tak teraz sa idem snažiť, alebo teraz to chcem. Hej. A toto bol taký pekný posun. No a potom je tam ešte taký posun jeden, že by som povedal, že aj naopak. Že boli aj také veci, aj nad tým som tak žasol, že prišiel chlapec s veľkými predpokladmi a s veľkými nádejami, aj intelektuálnymi, aj takými pracovnými a zrazu ho to tak stiahlo. Ako ja vrajem, neexistujú zlí a chlapci a dievčatá na tejto škole, ale existujú zlé kamarátstva. A to kamarátstvo tak ťahalo dole. A človek len tak mohol žasnúť, dohováral, hovoril a videl, že to ide dole. No ale tamto všetko nekončilo. Ďalší taký posun, ktorý som videl napríklad, že z absolventov, tí, ktorí končili exalievy. Preto my organizujeme vždycky to stretnutie exalievov, že sa tu stretneme po 2 rokoch každý raz, že vidíš, ako sa tí chlapci posúvajú dopredu. Že tu bol chalan, ktorý tak robil neplechu a si človek hovoril, čo len z neho bude, alebo ako sa to posunie, alebo kam sa tak dostane ten chlapec. A zrazu ty vidíš, že ten chlapec sa tak rozbehol pekne a zvyčajne tomu pomáha dievča. Keď sa chlapec dobre zaľubí do dobrého dievčaťa. A to môžete vidieť vtedy, keď ten chlapec sa začne meniť. Keď chlapec mení dievča, je to zlé. Ale keď dobré dievča mení chlapca, je to super. A tam som si žil jeden Milan, ktorý pekne so svojou ženičkou, s deťmi rozbehol podnikanie a ty tak žasne, že veď ten chlapec tu nedával až takú nejakú super nádej a zrazu je to jeden zodpovedný super chlap. Hej. Tieto posuny, môžem povedať, že toto mi dávalo takú chuť tu byť, lebo aj vo vás vidím perspektívu. A ja vás vidím takú nádej, že toto raz bude takýto a takýto človek. No a ďalšia vec, čo mi tak možno tak trhalo srdce, boli odchody. Chlapci tretiaci niekedy odchádzali, prežili sme tu silné 3 roky, alebo dokonca 5 rokov. Alebo dokonca tu boli nejaké stálice 2, ktoré tu prežili 7 rokov. Sa hovorí 7 rokov v Tibete a na SOS Sv. Jozefa Robotníka. A po 7 rokoch oni tak сказали, no dobre, tak čaute, tak nájdeme rýchlo to vysvedčenie, lebo sa ponáhľam na autobus. To ti tak trhalo srdce, že ty si s ním niečo silné prežil a on tak ľahko odchádza. Ale na druhej strane si aj tak človek uvedomil, že jemu to došlo potom neskôr. Si to tak aj uvedomil ten chlapec. Takže toto tak trhalo srdce, tie odchody, že zrazu si vytvoríš s niekým vzťah a zrazu ten človek odíde. Do keľu. Tak toto bolo také silné tiež. No a potom naozaj okrem toho trhania srdca boli to aj veľmi silné akcie. Aby som len tak zopár tak spomenul všetky tie akčné víkendy, výlety nejaké spoločne, lyžiaraky, do Talianska, čo chodia tretiaci, potom tá turistika, divadla, splavy, ale aj každý týždeň tie hokejbaly a futbaly a takéto naťahovanie, že kto vyhral a kedy to ohlásiť. A toto všetko mi dávalo naozaj takú radosť do života. Prečo som tu tak aj v mnohých ohľadoch veľmi rád bol. Tak
To sú také silné veci. Silnou vecou bolo aj to, keď mi jeden exalivo ukradol peniaze. Aj to patrí k životu. A učil som sa pozornosti tiež aj ja sám. Hej? Aj toto je silný zážitok, že ťa to tak sklame. Ale aj toto je vzťah. Aj sklamanie patrí do vzťahu. Aj potom nádej, aj obrátenie. Toto všetko tam bolo. No a musím sa aj ospravedlniť asi 2-krát alebo 1,5 krát som kričal na chlapca. Raz tak, že sa ozýval celý internát a potom sa tak šepkalo, že Ríško, skoro biskupa tam skričal a tak ďalej. Tak aj toto bolo. A myslím si, že aj v tomto bol vyjadrený taký vzťah, že ma to tak vnútorne naštvalo, že takto reagoval ten chlapec. Takže vidíte, vstúpili sme intenzívne do vzťahu a myslím si, že to k životu patrí. A život ide ďalej. Ale tie vzťahy, tie spomienky, a verím, že aj to také zavolanie si vzájomné, že toto tak zostane. Ja si toto tak odnášam a s týmto sa tak aj lúčim, lebo však vlastne zajtra sa rozdajú výsvečka a možno sa už s niektorými ani nestretneme, ale verím, že sa raz stretneme v nebi. Aj svätý Peter a Pavol boli spolu chvíľku, potom sa vôbec nestretli, potom sa stretli a pohádali, potom sa znova nevideli a potom hovoria, že v tom istom období sa objavili v Ríme a obidvoch ich tam vtedy umúčili za vieru. Tak aj naše vzťahy sú takéto. Ale sú to silné vzťahy. Ja verím, že aj silné zostanú. Tak chcem v tejto svätej omši prosiť za vás, aby naozaj ste si tu vytvorili silné vzťahy so Salesiánmi, s majstrami, s učiteľmi, vychovateľmi. Aby to boli silné vzťahy, ktoré budú mať aj tie momenty takého pohádania sa, možno aj napätia, ale budú mať aj momenty niečo takého pekného, silného, takého nadšeného, niečo, čo spoločne prežijete. Ja vám to všetkým prajem do života. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus.